Takže dobré ráno, tí, ktorí ste s nami, tak vás všetkých srdečne vítam. Začíname klasicky modlitbou spoločnou, takže opäť tam dám video na obraz a prosím vás, nebudem viac okolo toho hovoriť, ale poďme spoločne sa modliť, hľadať Božiu tvár, aby sme mohli naozaj vnímať potom už iba slovo Božie, to, čo má Boh, Pán pre nás pripravené. Amen.
Takže ešte raz všetkým, ktorí ste spolu s nami online, prajem krásny deň v Božej blízkosti, v Božej prítomnosti. Verím, že ste plní očakávania. Viete, je radosťou, keď sa zobudíš naozaj do nového rána a môžeš hľadať Božiu tvár. Ja verím, že to je cieľom nášho kresťanského života, aby sme naozaj už ráno nasadli proste do toho vlaku Božej prítomnosti, aby sme sa viezli v tej Božej prítomnosti počas celého toho dňa. Je to veľmi dôležité. Preto máme úžasné dary, ktoré nám dáva Boh. Či to je modlitba v jazykoch, či to je slovo Božie, ktoré môžeme čítať, či to je modlitba. Je veľmi dôležité, aby naozaj v našom srdci bola neprestajne túžba proste byť v Jeho prítomnosti, byť v Jeho blízkosti. Ja verím, že to je to, o čom hovorí slovo Božie, že hľadajte Božie kráľovstvo a všetko ostatné vám bude pridané. Ja verím, že keď sme v Jeho blízkosti, keď sme v Jeho prítomnosti, tak to je to miesto, kde môžeme naozaj obdržať proste všetko, čo potrebujeme. Všetko, čo potrebujeme. A potom, aj keď prechádzame nejakou ťažkosťou, ale vieme, že Boh je s nami, tak tou ťažkosťou prechádzame s tým vedomím, že je niekto, kto nás cesto prevádza. Je niekto, kto je skutočne mocný a kto je zvrchovaný Boh, ktorý vie o všetkých tých veciach, ktoré prežívame. Takže Otče, my ťa prosíme, aby si bol v našom strede. Prosíme ťa o to, aby naozaj slovo Božie, ktoré budeme počuť, aby spôsobilo v nás to, že bude v nás opäť väčšia túžba. Väčšia túžba po tebe, Pane. Väčšia túžba po spravodlivosti. Väčšia túžba po tých veciach, ktoré pochádzajú z tvojej Božej ruky, Oče. Tak ťa prosíme, buď pánom tohto miesta. Takisto sa modlíme, Oče, za všetkých, ktorí nás sledujú online. A my ťa prosíme, aby naozaj každý z nich mohol zažívať také stretnutie so živým Bohom. Prosím ťa, Duchu Svätý, našou túžbou je a chceme byť neprestajne naplňovaní tebou. Chceme tak naozaj fyzicky vnímať tvoju blízkosť, tvoju prítomnosť. Tak ti ďakujeme za to, že si s nami, ďakujeme za všetky zaslúbenia a ďakujeme, Oče, aj za dnešný nádherný deň v tvojej prítomnosti. V mene Ježi sa modlíme, začneme na úvod jednou chválou a potom pôjdeme spolu do slova Božieho. Soon goes
Takže tí, ktorí ste s nami, tak samozrejme opäť vás poprosím, ak máte Biblie, tak si otvorte spolu s nami, aby sme mohli sledovať všetky tie veci, ktoré budeme dnes hovoriť, o ktorých budeme čítať. Samozrejme, všetci vieme o tom, že je veľkonočné obdobie a veľakrát je to tak, že si to akoby vyžaduje všetko to, aby sme o týchto veciach rozprávali. A samozrejme, ja sa tomu nebránim a môžeme kľudne rozprávať dnes práve o Veľkej noci. Len mojou túžbou je, aby sme porozumeli opäť trošku hlbšie tým veciam, o ktorých každý rok rozprávame. Veľakrát sa dokonca stáva, že ľudia rozprávajú presne o tých istých veciach každú Veľkú noc. A mojou túžbou, a viete o tom, že sa snažím vždy rozprávať o tých veciach a priniesť slovo Božie vždy tým spôsobom, aby sme rozumeli tomu, že tie veci, o ktorých rozprávame, nie sú z tohto sveta. Vždy prizvukujem a hovorím, že my nie sme organizácia, aj keď samozrejme pracujeme ako náboženské organizácie, delíme sa na apoštolskú cirkev, cirkev armádu spásy a tak ďalej, ale ako zriadenie, ako cirkev, cirkev nie je telesná ľudská organizácia. Cirkev je niečo, čo zriadil, založil sám Boh. A preto naozaj niektoré veci musíme rozlišovať a nemôžeme to robiť tak isto, ako to robíme na nejakom detskom krúžku alebo na hodine angličtiny alebo ja neviem na čom. Nemôžeme k tým Božím veciam pristupovať rovnakým spôsobom, pretože my rozprávame o veciach, ktoré nie sú z tohto sveta. A to je pre mňa, bratia, sestry, veľmi dôležité, aby naozaj sme sa nestali iba nejakým krúžkom, iba nejakým zábavným klubom, kde proste spomíname a rozprávame o tom, čo sa stalo v minulosti. A samozrejme, možno niektorí ľudia, niektorí poslucháči ste hladní a dychtiví a chceli by ste vedieť všetky informácie o Veľkej noci, prečo, ako, kedy a tak ďalej. A ja vám chcem povedať len jednu takú vec. Ja verím, že ak máte schopnosť sledovať online vysielanie, ja verím, že dokážete si na internete vyhľadať články, ktoré hovoria o Veľkej noci. Viete, dnes je tá technika naozaj tak
vpredu a ja som o tom už hovoril, že niekedy to bolo tak, že my ľudia sme museli vlastne tie informácie získavať v knižniciach a bolo to veľmi ťažké, pretože nie všade boli dostupné knihy, ktoré o týchto veciach rozprávali, ale dnes máme dostupný internet, viete, a ja nechcem plniť úlohu internetu, pretože keď si do Google napíšeš Veľká noc, tak ti vyjde milión článkov, ktoré rozprávajú kedy, kde, ako, prečo. Ja chcem rozprávať o veciach, ktoré nie sú dostupné na internete, o veciach, ktoré prichádzajú z neba, z Božej ruky. Ja verím, že to je dôležité. Rozumiete, my by sme mohli spraviť zhromaždenie. Pozrite, ja som si asi 3 minúty som venoval tomu a vytlačil som si dva súbory v PDF-ku, dva súbory, ktoré rozprávajú o Veľkej noci. Kedy, kde, prečo, ako. A nie je zhromaždenie a vyučovanie nie je o tom, že ja si vytiahnem nejaké informácie a potom vám ich odovzdám. To môžete spraviť na internete. To si môžete prečítať na internete alebo si môžete kúpiť v knižnici nejakú knihu o Veľkej noci a tam sa to môžete dočítať. Ale my hľadáme Božiu vôľu. My sa pýtame, Bože, čo máme robiť dobre? Máme sviatky veľkonočné. Čo máme robiť, Bože, aby to opäť nebol proste iba nejaký sviatok, aby to zase nebolo iba niečo, keď sa zídeme, aby sme mohli spolu jesť a piť, ale aby to bolo niečo, čo má skutočne hlboký duchovný význam. Viete, ja vám len prečítam pár riadkov, čo som si stiahol z internetu. Hej, to nie je niečo hlboké, niečo ťažké, to je niečo, čo je z internetu. Takže, zo spisov cirkevného otca svätého Ambróza sa dozvedáme, že cirkev sa na dátume slávení Veľkej noci nedokázala dohodnúť. Spor sa snažila riešiť už v polovici 2. storočia pápež Anicent a neskôr pápež Viktor II., ale ukončil ho až prvý nicejský snem v roku 325, ktorý nariadil, že Veľká noc sa má sláviť v nedeľu po prvom jarnom splne mesiaca. Čo môže pripadnúť na jednu z nediel od 22. marca až do 25. apríla? Podľa týchto pravidiel sa určuje termín Veľkej noci dodnes. Termín sviatkov Veľkej noci je teda pohyblivý a je závislý od lunárneho cyklu. Takže keď chceme vedieť tieto informácie, bratia a sestry, tak to si prečítajte. Ešte raz opakujem, vyhľadajte si to vo Wikipédii, na internete, to je úplne jedno, hoci kde si to vyhľadajte, ale my chceme rozprávať o trošku iných veciach. V prvom rade si uvedome jednu vec. Nie sme výnimoční tým, keď slávime Veľkú noc. Pretože Veľkú noc slávia všetci. Úplne všetci. Dokonca neveriaci slávia Veľkú noc. Samozrejme, že oni skrývajú vajíčka, oni chodia šibať, oni chodia toto, oni chodia toto. Každý poníma Veľkú noc ináč. Ale naše slávenie Veľkej noci sa nemá odlišovať od druhých tým, že oni zbierajú vajíčka, a my robíme akože čokoládových barančekov. To není rozdiel, o ktorom hovorí Biblia. A tomuto my musíme porozumieť, bratia, sestry, že slávenie Veľkej noci je niečo oveľa hlbšie a oveľa duchovnejšie ako vyrábanie barančekov, ako robenie proste nejakých, ja neviem, divadelných predstavení, spievaných nejakých špeciálnych piesniach a tak ďalej. Je to oveľa hlbšie. A ja by som poprosil Alenku hneď na úvod, aby nám prečítala text číslo 1. A ten máme v Izajášovi v prvej kapitole a budeme čítať od 10 do 20. Adrika to tam asi aj píše, že? Áno, takže ešte raz opakujem. Izajáš, prvá kapitola a budeme čítať od 10. po 20. verš. Nech sa páči. Z duše nenávidím vaše novoluní a slavnosti. Jsou mi jen na obtíž. Jsem vyčerpán, když je musím snášet. Když rozprostíráte své dlaně, zakrývám si před vámi oči.
Ať se modlíte sebe víc, neslyším. Vaše ruce jsou celé od krve. Omýjte se, očistte se, odkliďte mi své zlé skutky z očí, přestaňte páchat zlo. Učte se činit dobro, hledejte právo, zakročte proti násilníku, dopomozte k právu sirotkovi, ujímejte se převdovi. Pojďte, projednejme to spolu, pravý Hospodin. I kdyby vaše hříchy byly jako šarlat, zbělejí jako sníh, i kdyby byly rudé jako purpur, budou bílé jako vlna. Budete-li povolní a poslechnete, budete požívat dobrých darů země. Když však odmítnete a budete se spěčovat, bude vás požírat meč. Tak promluvila Hospodinova ústa. Amen. Amen, ďakujem. Takže pozrime sa, o čom vám chcem hovoriť. Vieme o tom, že Izrael dostal nariadené, mali kňazov a kňazi prinášali obete. Hej? Myslím, že každý čitateľ slova Božieho o tom vie, je o tom napísaných veľmi veľa príbehov v starej zmluve. A viete, všetko to bolo zamýšľané nejakým spôsobom. Kňaz musel byť vždy svätý muž, ktorý bol oddelený iba pre kňazskú službu. A samozrejme, boli tam nejaké predpisy, ktoré bolo potrebné dodržiavať a tak ďalej. Bola tam prítomnosť Hospodinova je napísané, bola tam proste prítomnosť Božia a ľud Boží mal bázeň a ctil si naozaj to miesto a tú službu veľmi. Ale čo sa stalo po dlhšom období, že vlastne kňazi sa počase stali ľuďmi, ktorým už na tom nezáležalo, ale z toho obetovania sa stala iba obyčajná tradícia. Proste bolo to ako zamestnanie, chápete? Ako keď robíte niekde pri páse a vyrobíte, ja neviem, 400 televízorov, tak pre nich bolo proste prinášanie obetí už iba niečím, čo robili, čo prinášali, pretože to niekto povedal a oni za to vlastne boli kňazi, takže robili to, k čomu boli určení. Ale toto je práve problém, že veľakrát sa z našich sviatkov, z našich obetí sa stáva iba obyčajná tradícia, iba niečo, čo robíme preto, pretože to robíme. Ale Boh chce, aby to malo trošku hlbší význam, to, čo my robíme. Tu vidíme, že Izajáš sám hovorí, že pred Bohom sú tieto naše obete a tieto naše sviatky sú ohavnosťou, pretože sme stratili ten dôležitý cieľ, ktorý máme. Viete, aj my dnes akože rozprávame o Veľkej noci, rozprávame o tom, čo sa odohralo na Golgotskom kríži a tak ďalej. Hráme divadelné scénky a jeme barančekov pri stole a akože tešíme sa, že je Veľká noc a potom ideme a potom smilníme. A myslíte si, že toto je zámer Veľkej noci? Aby sme slávili sviatky a potom, aby sme išli a žili život, ktorý sa hnusí Bohu? Myslíte si, že Boh chce to, aby sme tu v zhromaždení sedeli, aby sme rozprávali o Veľkej noci, aby sme jeden druhého nenávideli? Veď to je nezmysel. Veď to je nezmysel. Uvedomte si, že tieto veci, o ktorých hovorí Biblia, práve to vám stále vysvetľujem. Že tu nerozprávame o nejakých zvykoch, o nejakom divadle, ale tu rozprávame o tom, či sme skutočne nové stvorenie. Viete, ja niekedy naozaj sa pýtam, že uvedomujeme si my vôbec, že za všetky tie veci, alebo so všetkými tými vecami, s ktorými žijeme, sa budeme jedného dňa zodpovedať Bohu. Rozumieš? Ako ja vidím, ako niektorí bratia, sestry vyslovene nenávidia niekoho, ale dokážu osláviť Veľkú noc. Ale veď to nie je o tom. My slávime Veľkú noc, pretože hovoríme, vlastne my sme dôkazom toho, že to, čo sa odohralo na Golgotskom kríži, že to nebolo divadlo, ale že to bola moc Božia, ktorá spôsobila, že z nás sa stali noví ľudia, nové stvorenie. Rozumiete? Nie to je cieľom, aby sme
my mali proste kalendár plný sviatkov, aby sme vedeli, čo, ktorý deň sa akoby stalo aj to. Vidíte, ako sme čítali, cirkev sa nedokáže zhodnúť na tom, ktorý dátum to je. A to je úplne jedno, ktorý to je dátum. Dôležité je, ako my môžeme sláviť Veľkú noc každý deň. Každý deň môžeme byť vďační za to, čo spravil Pán Ježiš Kristus. Vieme, že sa tam odlišuje gregoriánsky kalendár, ja neviem aký, a táto cirkev to neslávi, pretože oni používajú iný kalendár. Ako to sú hlúposti. Rozumiete, že my si musíme uvedomiť, že v týchto Božích veciach nehrá naše ľudské zriadenie a naše ľudské výmysly nehrajú žiadnu úlohu. Ale to, čo spravil Boh, je najdôležitejšie. A na toto my zabúdame, bratu, sestro. Zabúdame, že Boh je centrom našej viery, že Boh je centrom všetkého, o čom rozprávame. To prečítam iba ja, dobre, tie dlhšie články potom budeš čítať, aby sme rýchlo preleteli týmto. Ale list Kološanom 2.16 nám hovorí, tedy nech vás nikto nesúdi pre pokrm, alebo nápoj, alebo pre nejaký sviatok, alebo novomesiac, alebo pre soboty, čo všetko je tvoňou budúcich vecí, ale telo je Kristovo. Rozumiete, ako niekto dá na sviatok, niekto nedá na sviatok, niekto dá na sobotu, niekto si myslí, že to má byť v sobotu, niekto si myslí, že to má byť v nedelu, niekto si myslí prvú nedelu v mesiaci, niekto si myslí druhú, ale veď to sú nezmysly. Rozumiete, my ako cirkev sme sa zastavili v tom, že my sa dohadujeme o týchto veciach, ktoré v podstate vôbec nemajú význam. Ako pre nás nemá význam, že ktorý deň je lepšie sláviť Veľkú noc. Pre nás má význam to, či tá obeť na Golgotskom kríži skutočne pre teba a pre mňa v našich životoch, či spôsobila naozaj to, že sme novými stvoreniami. Že sme skutočne obmytí krvou Kristovou a že už nežijeme my, ale žije v nás Kristus. Viete, a toto presne, uvedomte si, že presne toto robili farizeovia. Viete, ako my slávime Veľkú noc. Ako snažíme sa ju sláviť majestátne, ale pritom ako čo tu je majestátne? Nič tu nie je majestátne, ale uvedomte si, že keď čítame o starozmluvných oslavách a o oslavách, ktoré boli ešte aj v Jeruzaleme za dní Ježiša Krista, tak to boli majestátne oslavy. To prichádzal Izrael do hlavného mesta a tam sa to skutočne slávilo majestátne. A teraz si uvedomte, že tí farizeovia a náboženskí vodcovia, im nezáležalo na Bohu, ale na tom, aby to malo aby to nejako vyzeralo. Jo, aby sa všetko lesklo, aby všetko vyzeralo nádherne a v prvom rade, aby oni v tých svojich nádherných rúchach boli vidieť na prvom mieste. Áno, my sme pripravili všetky tieto veľkonočné oslavy, áno, a nerob to takto, musíš ísť takto a toto nie je takto, to musíš jesť ináč a tohto sa nedotýkajte. Príkazy, zákazy, výmysly, ale pritom vôbec v tom už nebol Boh. Rozumieš, a ja si uvedomujem, že veľakrát my ľudia rozprávame o Veľkej noci, ale pritom v tom Boh vôbec nie je. Dôležité je, aby v tých veciach, o ktorých rozprávame, aby tie veci bol duch a aby to bol život. Takže nie sviatky, nie slávnosti, nie ceremónie. Ale dôležité je to, či si sa ty a či som sa ja stretol so živým Bohom, či sme mu skutočne vydali svoj život a či to, čo žijeme, tak je naozaj pravda. To je dôležité. Keď ideme do prvého listu Korinským 4.19, tak čítame, že apoštol Pavol im hovorí: avšak prídem k vám skoro, ak bude Pán chcieť. A poznám nie slovo tých nadutých, ale moc. Lebo kráľovstvo Božie nezáleží v slove, ale v moci. Viete, myslíme veľakrát, že Boh tu rozpráva, že kráľovstvo Božie záleží akože v tých veciach, že vyháňanie démonov, uzdravovanie, a to je všetko v poriadku. Ale v prvom rade tou Božou mocou je to, bratu, sestro, že my sme vstali spolu s Kristom.
Rozumieš, to je tá najväčšia priorita. Pozri sa, keď učeníci sa vrátili späť z vyháňania démonov a radovali sa, tak čo im povedal Pán? Nie z toho sa radujte, ale radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v knihe života. To je naša radosť. Rozumieš, naozaj ja nemám nič proti sviatkom. Ako slávme Vianoce, slávme Veľkú noc, slávme všetky tie sviatky, ale prosím vás, keď je Boh mimo tých sviatkov, tak to je maximálny nezmysel. Rozumiete, to je ako keď, a určite ste sa s tým stretli, že ste zorganizovali napríklad nejakú oslavu, kde oslavujete vy narodeniny alebo niekto iný, ale vo finále zistíte, že tá oslava nie je ani o tom človeku, ale že tí ľudia sa bavia proste, prišli iba preto, aby sa najedli a napili, že? A vôbec si neuvedomujeme to, že my sme prišli kvôli niekomu osláviť, že on má okrúhle narodeniny alebo neviem čo, tak sa chceme s ním radovať, chceme rozprávať o veciach, ktoré sa udiali, ale vo finále my chceme jesť, my chceme piť, my sa chceme ukázať v pekných nových šatoch, hej, a predvádzajú sa ženy, muži, kto bude lepšie oblečený. A presne toto sa deje veľakrát aj v našich kresťanských sviatkoch, že nám sa v podstate nejedná o to, čo vykonal Ježiš na Golgotskom kríži. Ale nám sa jedná o to, aby sme proste mali nejaký dôvod niečo spraviť, niečo zorganizovať, niečo vymyslieť. Nie. Prosím vás, ak v našich sviatkoch, ak v našom živote nie je Kristus, tak toto všetko je iba smiešné, obyčajné divadlo. Smiešné, obyčajné divadlo. Ja poprosím tentokrát Alenku, aby nám prečítala prvý list Korinským a budeme čítať 10. kapitolu od 1 až do 12. Takže prvý list Korinským, ešte raz opakujem, prvý list Korinským, 10. kapitola 1 až 12. Nech sa páči. Chtěl bych vám připomenout, bratři, že naši praotcové byli všichni pod oblakovým sloupem, všichni prošli mořem, všichni byli křtem v oblaku a moři spojeni s Mojžíšem. Všichni jedli týž duchovní pokrm a pili týž duchovní nápoj. Pili totiž z duchovní skály, která je doprovázela. A tou skálou byl Kristus. A přece se většina z nich Bohu nelíbila, vždyť poušť byla poseta jejich těli. To vše se stalo nám na výstrahu, abychom nezatoužili po zlém jako oni. A také nebuďte modláři jako někteří z nich, jak je psáno. Usadil se lid, aby jedl a pil, a potom povstali k tancům. Ani se neoddávejme smilstvu jako někteří z nich, a padlo jich za jeden den 23 000. A také nechtějme zkoušet Pána, jako to dělali někteří z nich. A hynuli od hadího uštknutí. Ani nereptejte, jako někteří z nich, a byli zahubeni s houbcem. To, co se jim stalo, je výstražný obraz a bylo to napsáno k napomenutí nám, které zastihl přelom věků. A proto ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Amen. Amen, ďakujem. Takže vieme, že Veľká noc sa samozrejme neslávila prvýkrát v Novej zmluve, ale že úplne prvá Veľká noc, ktorá bola ustanovená, tak bola v Egypte, v otroctve. Viete, je napísané, že všetky tieto veci, o ktorých rozprávame, tak boli napísané pre nás v starej zmluve. A teraz si uvedome jednu vec. Čo znamená pre nás vôbec Veľká noc, bratia a sestry? Pozrite sa, veď čo sa odohralo v starej zmluve? Vieme o tom, že Izrael žil v otroctve. Pod faraónom, v Egypte ako otroci. A vieme, že prišla posledná rana,
všetko prvorodené zomieralo, ale Izrael mal potreté veraje krvou baránkovou, čo bola prvá veľká noc. A preto vlastne anjel z húbca sa nedotkol izraelských prvorodených. A teraz, pozrite, to je obraz. To je obraz. My musíme rozumieť, že stará zmluva je obrazom tieňom. Stará zmluva nám slúži na to, aby sme lepšie porozumeli tomu, čo sa udialo v zmluve novej. To znamená, že vlastne pascha alebo slávenie Veľkej noci je vyvedenie Izraela alebo nás, kresťanov, keď ideme do novej zmluvy, zo života v otroctve do života v slobode, do života v zasľúbenej zemi, do života vo večnosti. A my zisťujeme, že všetci tí Izraelci videli tie nádherné veci, videli tie zázraky, videli otvorené more, videli celú tú službu Mojžišovu, ale je napísané, že vo väčšine z nich Boh nemal zalúbenie. Prečo? No pretože oni aj tak stále si žili ten svoj život a neporozumeli tomu, čo im Boh ukazoval. Rozumiete, že oni stále chceli žiť pre tie svoje smilstva, pre tie svoje korachovské vzbury, pre toto, pre tamto a tak ďalej. A uvedom si jednu vec. Vzbúra Kórachova, určite ste čítali o nej. Kórach povstal a povedal, a čo len k tebe hovorí Boh? Čo len, ty si múdry? Bratu, sestro, nie. To nie je o tom, že kto je múdry. To je o tom, koho si Boh povoláva. Rozumiete? To nie je... Boh nerobí konkurs, kto je najmúdrejší. Boh sa pýta, kto mi chce slúžiť. Kto sa postaví do tej medzery. Bratu, sestru, a uvedom si jednu vec. Ja viem, že veľakrát ľudia sa sťažujú na služobníkov a hovoria, ako by to oni robili lepšie a tak ďalej, ale to nie je vašou úlohou. Uvedom si jednu vec. Keď tam ten človek stojí, to znamená, že ho na to miesto niekto postavil. A je napísané, že každý hriech bude odpustený, ale rúhanie sa voči Duchu Svätému odpustené nebude nikdy. A teraz si uvedom jednu vec. Ak na to miesto postavil toho človeka, toho služobníka, Duch Svätý, a ty stojíš proti nemu, ty čaruješ proti nemu, ty ho preklínaš a ty ho ohováraš, uvedom si, že toto ti odpustené byť nemôže. Rozumieš? Pretože ty sa staviaš proti práci Božej. Pamätá sa, keď učeníci prišli za Ježišom a povedali, že Ježiš, tam sú nejaký iný tým a proste oni krstia a toto robia. A Ježiš hovorí, no, nie. Vôbec nerozumiete. Ten, kto nie je proti nám, tak ten je s nami. To je v poriadku. Ako každý služobník má inú službu, bratia, sestry. Každý služobník má iné pomazanie. Každý služobník má inú autoritu. Ale uvedom si jednu vec. Ak ty súdiš, takým súdom, akým súdiš, budeš súdený aj ty. Ako čo si ty, že súdiš Božiu prácu? Nerobte to, bratia, sestry, nerobte to. Viete, veľakrát, vy si vôbec neuvedomujete, ale s tým sme bojovali aj v Galante a museli sme to učiť ľudí v Galante. Nie každá modlitba je modlitbou. Veľakrát sa kresťania dostanú z modlitby do čarodejníctva. A vy si vôbec neuvedomujete, že keď stojíte v týchto nečistých rozhodnutiach, že vy napríklad chcete svojimi modlitbami niekoho zničiť alebo niekoho zastaviť, uvedom si, ak na to miesto
toho človeka postavil Boh, tak tvoja modlitba je čarodejníctvom. Nerob to. Nerob to. Pretože pocítiš mocnú Božiu ruku. Takže pozrime. Izrael vychádza z otroctva, ale samozrejme, že my zažívame a čítame o tých veciach, že Židia čo rozprávajú. Či sme tam nemali dostatok všetkého. Boli sme otroci, ale mali sme dostatok všetkého. A presne toto je dôvod, bratia a sestry, prečo ľudia radšej slúžia tomuto svetu, prečo ľudia radšej slúžia satanovi, pretože oni si myslia, že na tom mieste majú pokoj, že na tom mieste majú dostatok všetkého, ale to nie je pravda. To nie je pravda. Uvedom si, že požehnanie je iba v Božej prítomnosti a ľudia tohto sveta robia také hlúposti. Teraz sme sa rozprávali akurát s Alenkou pred tým, než začala bohoslužba. Viete, máme tu taký ohrievač, ja neviem, na 30 litrov, či koľko sa tam zmestí. 30 litrov vody, viete, a robíme si z toho kávu a tak ďalej. A pokazilo sa nám to. Tak to naša kolegynka zobrala opravárovi a ten opravár hovorí, že tá doska základná, kde je celá tá elektronika, čo je najdôležitejšie, tak sa vyrábalo z nejakého materiálu. Preto sa to vyrábalo, neviem, z akého materiálu, aby to vydržalo čo najdlhšie. Ale Európska únia zakázala používať ten materiál a nahradila ho iným materiálom, ktorý vydrží 2 roky. A potom proste tá základná doska vyskratuje, zhorí, a musí si kúpiť celú základnú dosku, ktorá stojí tak, ako celý nový spotrebič. Hej? A teraz pozri, ako čo robí tento svet. Tento svet je plný hlupákov. Prepáčte, ale je to tak, pretože človek bez Boha je hlupák. Je hlupák. Dokonca aj tí, čo sa tvária, že sú múdri, tak pred Bohom sú hlupáci. Pretože vo svojej múdrosti nepoznali Boha. Preto sú hlupáci. A my si musíme jednu vec uvedomiť, bratia a sestry. Buď sme s Bohom, alebo sme proti Bohu. A ty sa musíš rozhodnúť, či chceš stáť na Božej strane, či chceš Veľkú noc sláviť, pretože si nové stvorenie, pretože miluješ bratov, sestry, pretože miluješ Boha, alebo chceš sláviť Veľkú noc, pretože chceš mať nejaký dôvod na oslavu. Nie. Ako ty hovoríš, Albina, prečo to hovoríš? Čo si myslíš, že niekto z nás to tak robí? Bratia, sestry, ja vám iba hovorím to, čo je napísané v slove Božom. Uvedom si jednu vec. Celý Izrael sa dostal do toho, že začali sviatky sláviť iba preto, že sú to sviatky. A teraz akože my sme už tak inteligentní a tak zbudovaná civilizácia, že my sa týchto vecí už akože nemáme báť? Nie, ja ti poviem pravdu, že skutočne my sme ešte viac pošpinení, ako bol izraelský národ. Pretože pozri sa, izraelský národ spravil aspoň tú vec, že oni sa akoby ohradili, museli bojovať proti falošným náboženstvám, ostatným národom a tak ďalej a strážili si akoby to svoje náboženstvo iba, hej? Nehovorím, že boli dokonalí, ale strážili si to svoje náboženstvo. Ale pozri, čo robíme my, novodobí kresťania. My si berieme zo všetkých náboženstiev niečo. My si berieme, dokonca nám to je jedno. My si zoberieme čokoľvek. Čokoľvek, čo nám povie svet, že si máme zobrať, tak my si to zoberieme. Keď nám svet povie, že máme kázať o tom, že homosexualita je super, tak my budeme kázať o tých veciach, že to je super. Pretože my sme pokrokoví, my sme moderní. Ale to je práve to klamstvo satanovo, bratu, sestro. Áno, oslavujeme Veľkú noc, oslavujeme Vianoce, máme nádherné prednášky o tých veciach, ale je otázka, či sa zmenilo v našom srdci niečo. Či sa narodilo niečo v našom srdci. Či to slovo, ktoré sme počuli, či vypôsobilo niečo nové v našich životoch.
Či láska, ktorú používame, či je skutočne láskou Božou, alebo či robíme to isté, čo sme robili predtým, iba sme si obliekli náboženský kabát a tvárime sa, že sme niekým. Poďme, ideme chváliť jednu chválu a potom sa vrátime opäť do slova Božieho. Ja ťa prosím, ty si ten, ktorý zjavuješ pravdu, ty si ten, ktorý nám otváraš písma, dávaš nám porozumenie. Ja ťa prosím, aby sme porozumeli, že naozaj počas Veľkej noci sa stalo v duchovnej oblasti niečo obrovské. V duchovnej oblasti si porazil smrť, Ježiš. Ty si zvíťazil nad smrťou. Spôsobil si to, že človek sa môže znova narodiť, že človek sa môže stať novým stvorením v Kristu Ježišovi. Haleluja, na kríži. Lebo na kríži tiekla krv Ježiša Krista, ktorý prišiel z neba priamo k nám. Lebo na kríži tiekla krv Ježiša Krista, preto tebe za to, Otče, chválu vzdám. Lebo na kríži tiekla krv Ježiša Krista, ktorý prišiel z neba priamo k nám. Lebo na kríži tiekla krv Ježiša Krista, preto tebe za to, Otče, chválu vzdám. Amen. Na kríži tiekla krv Ježiša Krista. Takže trošku som o tých veciach rozprával aj v nedeľu, ale uvedomme si jednu vec. Pokiaľ to, čo sa stalo na Golgotskom kríži, sa stalo iba v tom viditeľnom svete, bez zmeny v duchovnej oblasti, tak čo sa vlastne stalo? A
ako niekto zomrel na kríži. Ako koľko ľudí zomiera? Koľko ľudí zomiera v utrpení? Hej? V mučení. Ale smrť týchto ľudí neprinesie nič. Ako môže to byť nejaká obeť, že niekoho zachrániš a tak ďalej, to je v poriadku, super, má to akoby nejakú cenu pre toho človeka, za ktorého zomrel, ale my rozprávame o tom, že uvedomujeme si, že čo vlastne spôsobila obeť Ježiša Krista. Pretože ak slávime Veľkú noc, bez porozumenia tomu, čo sa vlastne udialo, tak to je naozaj iba obyčajný sviatok. Rozumiete? V prvom rade si uvedom jednu vec. Ak neporozumieme tomu, že Ježiš je Kristus, syn živého Boha, že Ježiš je baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta, a k tomuto neporozumieme, tak nemôžeme porozumieť ani tej obeti. Je napísané, že tak ako skrze jedného človeka vošiel hriech do sveta, to znamená, že Adamov hriech zavrel celý svet pod hriech. A je napísané, že všetci zhrešili, všetci postradajú slávu Božiu. Ale touto obeťou, bratu, sestro, pokiaľ my príjmeme túto obeť, evanjelium je naozaj jednoduché. Keď my príjmeme vierou túto obeť, tak sa staneme novým stvorením v Kristu Ježišovi. A preto sme čítali a preto apoštol Pavol vlastne hovoril, že kráľovstvo Božie nezáleží v slove, ale v moci. Rozumieš? V tej moci, že či naozaj si prijal tú obeť Ježiša Krista a spravila niečo v tvojom živote, alebo či proste sláviš Veľkú noc, ale žiješ si svoj život. V tom prípade, uvedom si, že pokiaľ ty sláviš Veľkú noc, ale žiješ si svoj život, to znamená, že ty si vôbec neporozumel tomu, o čom je obeť Ježiša Krista. Rozumieš? Pretože keď niekto uverí, ak niekto uverí, že Ježiš Kristus zomrel za hriech celého sveta a dal nám možnosť stať sa synmi a dcérami živého Boha, ako sa my ešte môžeme vrátiť a žiť v tom, v čom sme žili predtým, než sme uverili? Nie, toto je dôkazom proti nám, že sme v skutočnosti tú obeť neprijali. Áno, my máme informáciu. My máme informáciu. Dokážeme dokonca zorganizovať pekne oslavu Veľkej noci. Dokážeme spraviť výzdobu, dokážeme nájsť vhodné slová, na Wikipédii nájdeme dostatočne múdre prednášky. Hej? Dokonca uvedomte si, že na internete sú prístupné vysokoškolské práce. A tie vysokoškolské práce niekedy majú tému Veľká noc. To hovorím o teologických fakultách. Takže keď chceš počas svojho veľkonočného kázania vyzerať veľmi inteligentne a vzdelane, stiahni si takúto prácu. Môžeš citovať nádherné slova, ale uvedomte si, bratia a sestry, že to nie je o tom. Tá teologická práca nespôsobí to, že niekto bude spasený. My potrebujeme hľadať, ako zachrániť ľudí, nie ako im povedať špeciálnu prednášku, čo je Veľká noc, kde sa udiala a ja neviem, čo všetko možné. Rozumiete, práve toto je problém, že ľudia, Izraelci, farizeovia, oni začali už, alebo oni potom už nežili pre Božiu vôľu, ale oni žili pre to náboženstvo už. A preto, keď prišiel Ježiš Kristus, tak oni ho nechceli dokonca ani, oni ho dokonca nemohli prijať medzi seba. Chápeš, ako syn tesára, o ktorom sa dokonca hovorilo, že sa narodil z osmilstva a on nám ide rozprávať Božie pravdy? Veď to je nepriateľné. Keď príde Kristus, tak to bude musieť byť niekto z nás, nejaký veľkňaz alebo niekto. Nie, nerozmýšľali? No tak rozmýšľali, samozrejme.
To by musel byť niekto vzdelaný. Ale nie, prišiel Ježiš Kristus. A Ježiš Kristus prichádza a vyvolí si 12 učeníkov, vyvolí si rybárov, vyvolí si colníka, vyvolí si tohto a tamtoho. A samozrejme, že to všetko spôsobuje veľkú nervozitu v náboženskej obci. Prečo? Pretože zrazu vidíme, že Boh používa nie tých, ktorí o sebe tvrdia, že sú Bohom vyvolení, ale Boh používa tých, ktorí sú v ich očiach niekde dole, niekde na spodku. Rozumieš? A v tom je úžasné Božie kráľovstvo, bratu, sestro. Že Boh tak funguje do dnešného dňa. On si nevyberá tých pár vrchných 10, ale on si vyberá tých, ktorí sú ochotní povedať: Bože, tu ma máš. Rob si so mnou, čo chceš. Pošli ma, kam chceš. Poviem, čo mi povieš, že mám povedať. Spravím, čo mi povieš, že mám spraviť. Vieš, Boh nepotrebuje ľudí, ktorí tvrdia, že vidia, a nepotrebujú v podstate ani Boha. Čo povedal Ježiš farizeom? Farizeovia povedali: či aj my sme slepí? Keby ste boli slepí, tak by to bolo dobré. Ale vy tvrdíte, že vidíte, a to je váš problém. A toto čítame potom vlastne aj v zjavení Jána, nie? Že hovorí, že si bohatý, zbohatnul som a tak ďalej, a tak ďalej. A pritom si nahý, chudobný. A potom nám Ježiš hovorí aj recept, ako z toho výjsť. Kúp si odo mňa. Vždy to hovorím, bratia, sestry, že tie veci, ktoré máme, nikdy nemôžu pochádzať z rúk človeka. Vždy to musí prichádzať od Boha. A pre mňa je úžasný, nádherný a inšpiratívny ten príbeh, keď Saul alebo apoštol Pavol hovorí, že on keď sa stretol s Ježišom Kristom, tak on sa neišiel poradiť s apoštolmi, čo má robiť. Ale on išiel priamo za Ježišom Kristom. A toto je pre mňa úplne normálne a prirodzené. Ale všimte si, že my to veľakrát robíme my to robíme opačne. Hej, akože dotkne sa nás Boh, zažijeme skúsenosť s Bohom a my sa ideme pýtať niekoho, že čo mám teraz spraviť, keď som toto zažil. Ale veď si sa stretol s Bohom. Prečo sa nepýtaš Boha, čo má spraviť? Rozumieš, ja nie som ten, ktorý ti budem hovoriť, čo máš robiť a čo nemáš robiť. Veď ty máš svojho Boha a ty sa staraj o ten vzťah s Bohom a Boh ti povie, čo máš spraviť. To není tak, že akože ja som vedúci a ja mám všetkým odsúhlasiť, čo máte robiť. Nie. Ako sú nejaké akože veci v cirkvi, hej, že chceme mať poriadok, chceme, aby tu nebol bordel a ja neviem, čo všetko možné, tak musíme mať nejaké tie veci. Ale tu sa nejedná o to, že ja ti poviem, čo máš povedať a čo nemáš povedať a kam máš ísť. Veď pracujme každý tak, ako nám hovorí Boh. Uvedom si jednu vec, keď Boh ti povie, že máš ísť tam a tam a povedať toto a toto, tak prečo ideš sa ešte mňa pýtať? Veď keď ti to povedal Boh, tak choď a správ to. Začnime žiť konečne so živým Bohom, nie nejaké náboženstvo, ale skutočnú vieru, o ktorej hovorí slovo Božie. Myslím, že tam máme posledný verš, že Alenka? Takže poprosíme, na záver si prečítame list Galackým, 6. kapitolu a budeme čítať od 14 až do 18 a to bude posledný verš. List Galackým, 6. kapitola, list Galackým 6 a budeme čítať od 14 až po 18. Nech sa páči. Já však se za nic nechci chlubit ničím, leč křížem našeho Pána Ježíše Krista, jímž je pro mne svět ukřižován a já pro svět. Neboť nezáleží na obřezanosti ani neobřezanosti, nýbrž jen na novém stvoření. A všem, kdo se budou řídit tímto pravidlem, Izraeli Božímu, pokoj a slitování. Amen. Ešte, pardon.
Do, a i 18. jo? Ano. Ať už mi nikdo nepůsobí těžkosti, vždyť já nosím na svém těle jizvy Ježíšovi. Milost našeho Pána Ježíše Krista, buď s vámi, bratři. Amen. Amen, ďakujem. Takže pozrite, odo mňa nech je to preč, aby som sa chválil okrem krížom našeho Pána Ježíša Krista. Prečo? Pretože skrze tento kríž mi je svet ukrižovaný a ja svetu. Rozumieš, to je dôvod, prečo Ježiš bol na Golgotskom kríži. Apoštol Pavol hovorí, že tento svet mi je ukrižovaný, v preklade mŕtvy, a ja som ukrižovaný svetu, v preklade mŕtvy svetu. To znamená, že pokiaľ bratu, sestro, my slávime svet, teda my slávime Veľkú noc, ale nie je nám ukrižovaný svet a my nie sme ukrižovaní svetu, tak čo slávime? Slávime to, že zomrel človek na kríži. To nie je hodné oslavy. Hodné oslavy to je iba vtedy, keď si uvedomujeme, že to bola dokonalá obeť, ktorú priniesol sám Boh, aby si ty a ja mohol byť ukrižovaný tomuto svetu, aby tebe mohol byť ukrižovaný tento svet. Takže prečo slávime Veľkú noc, bratu, sestro? Je to skutočne tvojim svedectvom, že nie žiješ už ty, ale žije v tebe Kristus? Pretože preto to spravil Ježiš. Preto išiel na Golgotský kríž, aby sme už nežili viac sebe, aby sme nežili viac tomuto svetu, ale aby sme žili Bohu. A pokiaľ my nežijeme Bohu, bratu, sestro, nehnevaj sa, ale tvoje slávenie Veľkej noci nemá zmysel. Nemá to zmysel. Pretože pokiaľ sme my neprijali tú obeť, aký má význam potom tá obeť? Rozumiete, to je ako keď prídeš k niekomu na oslavu a nenávidíš toho človeka. Na čo tam chodíš? Buď toho človeka miluješ a preto si mu prišiel zagratulovať a preto s ním chceš osláviť. Rozumieš? Milujeme Ježiša? Ak milujeme Ježiša, tak musíme porozumieť tej obeti. Viete, sú vaše ústa plné vecami z tohto sveta? Je váš život plný tohto sveta? Sú vaše kamarátstva z tohto sveta? Kde je Kristus? Koľká ty vo vašom rebríčku? 5., 6., 10.? On je prvý aj posledný. A tomu musíme porozumieť, bratia, sestry, že práve táto obeť nás uschopnila nežiť sebe, ale žiť Bohu. Musíme prijať túto obeť, musíme jej porozumieť v duchovnej oblasti, aby sme mohli tou obeťou skutočne žiť. Dobre, máme záver dnešného stretnutia. Oči, ja ťa prosím, pomôž nám v tom, aby sme neboli naozaj oklamaní, ako bol izraelský ľud, ako boli náboženskí vodcovia v čase Ježíša Krista, ktorí slávili Veľkú noc iba preto, že slávili všetci ostatní. My chceme byť svedectvom, my chceme byť svedkami tvojho vzkriesenia. Tak ťa prosím, Oče, ja viem, že to je obrovská milosť, Pane, a iba Ty si ten, ktorý nám dávaš poznať pravdu. A preto ťa prosím, aby si otvoril naše oči, uši, tie duchovné, Pane, aby sme rozumeli, aby sme videli, aby sme mohli nasledovať skutočne Teba, Ježišu, vo všetkom a všade. Prosím ťa o to v mocnom mene Ježiša sa modlíme. Amen. Buďte požehnaní, vidíme sa vo štvrtok pri modlitbách a chválach online, ak Boh samozrejme dá. A verím, že sa budeme opäť radovať, pretože byť v Božej prítomnosti
je oslavou. Buďte požehnaní. Amen.